Ahojte, ahojte. Vítajte pri novom videu. Ako vidíte, tak malé Karpaty, ale máme tu hmlu, november, 12. novembra. No a poďte sa so mnou vybrať na prechádzku takouto tajomnou krajinou, kde hmla robí úplne že krásny efekt. A poďte so mnou chvíľku objavovať čaro prírody a lesa. Takže nechajte sa viesť lesom a mnou. Takže príjemné počúvanie. A budem komentovať ako vždy, čo ma zaujíme a takisto aj také zábery robiť. Tak poďme na to. Pozrite sa na tohto krásavca. Úplne to hraje. Ako keby ste mali tuž na papieri a rozfúkali ho na všetky strany až hore. Nádhera. Paráda. Ja milujem tieto hmlistné dni. To je dokonalosť pre fotografie, videa, umenie vo svojej kráse. Ešte nám aj trošku poprchá a zároveň z tých listov a stromov padajú kvapky. Tak možno to počujete a aspoň nám to bude dotvárať ešte atmosféru. A najlepšie je, že tým, že sú tu samé šumy a buchoty, tak vlastne neviem, či z nejakej tej strany nevíde srnka, strnec, diviak, alebo možno nejaký iný obyvateľ lesa, v ktorom sa píšu len mýty a legendy. Kto vie. Ale máte tu mňa, to je hlavné. Ja mám najradšej, keď je tá hmla tak hustá, že nevidieť ani pod nohy pomaly. Zrazu, keď sa ocitnete v lese, tak neviete, ktorá strana je ktorá. Ale nebojte sa, viem. Jak to dobre zaostrilo. Nádhera. Tento november je ešte čarovnejší ako október. Pretože na stromoch ostrali už len tie červenkasté listy. Tá zelená už skoro vôbec nie je, pravda, že? Kde tu ešte nejaký ten žlto-oranžový, ale väčšinou je to také už nedočervené. Trošku machu a zelenej. Pardon, ak tam bolo počuť ten zvuk. Len mikrofón mám na mikine pri punte. A tento som aj kameroval v lete, alebo niekedy v septembri, túto hubu. Sranda. Tak stále je tu. Tak, to si zameráme hore. To je neuveriteľné, tie konáre. Tak sa to všetko zbíja. A rozbíja. A. Normálne ako keď vidíte. Siete mozgu alebo cievy v sústave vašej. Jo, teraz som sa skoro toto nevadí. Ako hovorím, je to vždy autentické bez strihu.
výrazný. Krásny mach. Takto vyššie, nech to máte priamo. Mystický, ba priam až hororový les pre niekoho, ale pre mňa krásny. Nádhera. Viete čo, dneska som ani v pláne nemal, že ísť von, lebo som bol aj včera, ale to bolo skôr taká rýchla prechádzka. Keďže už veľa času nebolo, tak som si dal ja takú túru, nejaké to krátke video, ktoré som aj nahral. Jeden krásny strom. A tak keď som sa zhodil, povedal, že však dneska budem doma si robiť svoje veci. Mám tam ešte jeden obraz, ktorý som nedokončil. Že sa budem venovať svojim veciam tam. Ale keď som sa pozrel z okna von a zbadal tú hmlu, tak povedal, že tak toto nie. Toto ma nenechá doma sedieť. Pripravím sa a ideme ešte kým je aspoň trošku svetla. Aj keď práve, že čím menej svetla a viac hmly a trošku takého tej mysterióznosti tomu zase dáva aj práve tú pravú atmosféru. Tu máme jedného krásavca zeleného. A jak je krásne úplne, že až rovný ten strom. Pozrite na to, ako by ho tam niekto pravítkom zameral a zasadil, obrazne povedané. Mne sa aj veľmi páčia tieto lišaje. Zameriame na nádhera. Dneska nám aj to dobre zameriava. Čo je dôležité. Pôjdeme takto. Po zelenej. Tu sú nejaké huby. Tak to si ich dáme. Také malinké a zvyšné žalúde. Teda ich hlavičky. Alebo ako to povedať. No a vidíte. Zrite sa na to, čo je pred nami. Tak toto je žlákadlo. Tam je fakt hustejšia. Normálne, že mlieko. To je krása. A vám to ukážem takto. Si dáme také kolečko. Nádhera fakt. Myslím, že niektoré zábery, čo mi to tu tráva pod nohami, nepotrebujú ani komentár. Ale proste len vychutnovať túto magickú a svetú prítomnosť, tak sa hovorí. Som sa skoro prepadol, trošku mäkké to bolo.
Čo, káde ideme? Tade to, alebo... Tu a tu je to hustejšie, farebnejšie a zaujímavejšie, takže poďte sa mnou, tade to. Aj tento aký hrubý oborovitánský. Wow. Sa na to. Op. Poradička. Zdravý, krásny strom. Aspoň vyzerá a pod ním takýto javorový krásny žltý list. Ten kontrast je fakt. Počkajte, nech tam nefúka. Dobre, ideme ďalej. Ale idem takto bokom, lebo tu je pod nohami veľa konárov, čo popadali, keď fúkal vietor. Mystický les. Malý Karpat. Ja milujem tieto Karpaty. Pravda, že všetky naše lesy na Slovensku a lesy všeobecne všade. Ale proste Karpaty. To je moja srdcovka už od detstva. Už keď som chodil ako dieťa každý víkend alebo po škole do lesa, na lúku, hore na Kolibu, na skalu. Vtedy tam pravda, že ešte chodilo veľa menej ľudí. Ale tak, ako sa hovorí, čas nezastavíte. Každá doba prináša nejaké zmeny. A ďalší. Tak. A je zaostrený. Tie huby sú tiež fascinujúce. Takisto ako kamene pre mňa. Stromy. Život sám o sebe. Ale tu je tiež nejaká obále. Už je to niečo. Vidíte, už akoby odnita. Možno ste práve počuli, ako mi trošku vrzlo poklop v ľavom kolene. A to som si včera kúpil kolagen. Na klby. A to nie je žiadna reklama, lebo nejdem pokračovať, ale viete, v rámci zdravých klbov, kostí a týchto záležitostí, tak myslím, že je to fajn podpora, alebo skôr taká prevencia. Ale tu nám vytvoril aj taký šíp. Vidíte, jak spadol tento suchý list? Taká šípka hore. Asi nám chce povedať, že tak sa pozrime hore. Hore. A čo nám povie? Že chodte rovno doprava. A že užívajte si tie lisy. A tieto lisy sú krásne. Pomedzi to myslím, ako to kontrastuje so všetkým. Wow, aj toto. Neuveriteľné, to sú že abstraktné diela toto. Ja sa neviem vynadívať. Verím, že aj vy máte z toho príjemný zážitok. A ste aj touto formou so mnou na prechádzke v lese.
srdci Karpat. Vlastne, kde je to srdce Karpat? Ale podľa mňa všade. Tam, kde sú Karpaty, tak tam je aj ich srdce a ich duša. Vlastne každý ten strom, list a bunka. Wow, tak tento je. Tento obrovitánsky. Krásny. Musím sa si ho zoberiem takto od spodu, od koreňov. A teraz je to celkom zaujímavé, keď na to prší a dáva to takú oranžkastú farbu. Dokonca na prvý pohľad to vyzerá ako had. Vidíte? Alebo ako dve nohy. Vidíte, jedna šlapaj a druhá šlapaj. A ideme hore. Vysoko, vysoko, vysoko. Nádherný. Zrite sa, tam už tá mla je. Že vlastne nedovidíme úplne nakoniec jeho. Perfektný. Krásny. Človek fakt môže ďakovať prírode a životu za takéto momenty. Ešte si ho vychutnáme z tejto strany. Krása. No a tie siluety ma tiež na tom bavia, ako som už hovoril pred chvíľkou. Tu máme takéto kukátka, počkajte. Ideme do ňoho. Tam je trošku nejakej malinkej pavučiny, nevadí. Tak poďte ďalej. To je akoby, že zaklopete. Áno, poďte ďalej do lesa, nech sa páči. Ale nerobte tu neporiadok. A správajte sa s úctou. Si tak. Neviem, či je počuť to vtáka. Nejaký zvyšný plot. Asi kvôli nakedy ešte srnkám, alebo keď sa zachytávalo, či keď sa sadili stromčeky. Kto vie. Ale vyzerá to už veľmi, veľmi staré. Minimálne takých 40 rokov. Vrcavé. Ďalší nádherný mach. Vidíte sa. To je krása. A tá vôňa toho. Škoda, že tá vôňa sa mi dá prinášať. A tu už je nejaký chorý tento strom. Kúsok má aj odlomené. Vyzerá, že nejakí škodcovia. Spomalím. Nech sa vám hlava nekrúti. Takže. Ideme vyššie. Zriem sa, že aký je čas. Že máme. Za 7 minút bude 4:45. Za chvíľku sa nám začne stmievať.
krásne vyšlo. A ešte hore nás čaká lúka, ktorú som vám už aj minulé ukázal. Na predošlom videu, ktoré bolo robené niekedy začiatkom októbra. Kedy to hyrilo ešte fakt takými zelenými farbami. Tak to už skoro vôbec nie je vidieť. Vidíte sa na to. Ale presne na toto som sa tešil. Wow. Ja mám krásne. Vidíte to? Ale toto si vychutnáme najviac. Tak toto je, že ozajstná mystika. Ešte krásne vidieť, jak sa na to trávu tá drží. Vidíte? Pôvodne som chcel ísť tam, na tú lúku, ale keďže tie hmly sa mi zdali viacej tu, tak idem za hmlou. Keď je slnko, chodím za slnkom, za slnečnými lúčmi a teraz ma vedie hmla. Čiže voda. Čiastočne. Aj toto je krásny pohľad. Tie dva stromy pri sebe ako nejaké dvojičky bratia, alebo možno manželia. Stromová láska. Ale stromy aj huby spolu komunikujú. Pod zemou sú poprepletené, takže prečo nie? Dáme si takýto záber spätne. Vidíte? Wow. Viete čo? Čo záber to obrázok? Naozaj. Keď som začal kamerovať dneska, tak som myslel, že takých 10-12 minút uvidím, že... Ale čím idem hlbšie a ďalej, tak tým mám chuť menej prestať. Takže si ešte určite pridáme nejaké minúty. Keďže je to 24. ako Vianoce, ktoré sa nám blížia pomaly. Verím, že ich budete mať krásne. Hlavne v pokoji. Tak toto dopredu vám to prajem. Ale veď hlavne, aby ľudia mali pokoj, kľud, lásku a všetky tieto veci počas celého roka. Nielen na Vianoce. Sekundičku, ja si dám nižšie čiapku, lebo fúka. A ešte si na to hodíme kapucu. Dobre. Dáme si takýto záber.
som si kúpil tieto topánky. Z Deichmann minule. Čisto len tak na tie lesné prechádzky, aby nepremokali a takisto aj keď je fakt, že veľké blato. A ako hovorím v mojich videách aj pri vykladaní nákupu, tak toto nie je žiadna reklama. Ďalší prenádherný záber. Možno si niektorí hovoríte, že ja sa tu na tým rozplývam, ale ono to je také silné pre mňa určite. Ale takisto to bude pekne zaujímavé, keď už aj všetky listy opadajú. Bude to ešte viacej také mystickejšie. Možno strašidelné. A bolo by zaujímavé dať tomu aj taký čierno-biele sfarbenie. Ale to skôr na nejaké kratšie videá. Mne stále idú nápady hlavou, takže zobudím sa, rozmýšľam, čo ako urobím. Idem spať tiež. Snívam tiež. A propos snívanie. Kľudne mi napíšte, aj keď toto je o lese, ale vlastne však aj les je také. Vlastne, že v symbolike, myslím, že aj podvedomie. Ak sa nemýlim. Tak, či si pamätáte svoje sny? Lebo ja napríklad si svoj každý jeden sen pamätám veľmi intenzívne. Aj po zobudení, aj keď sa tak spomeniem. Dokážem ich nakresliť, spraviť k ním popis. A keď sa na ten obrázok alebo papier pozriem po nejakom čase, tak si reálne predstavím tú situáciu, čo som tam zažil, cítil a vlastne všetky emócie okolo toho. Takže ak ste tiež takýto, že si pamätáte sny, kľudne mi napíšte pod toto video alebo sa aj rozpíšte, je to na vás. Zase som sa skoro vytotol. Nevadí. Aj teraz, lebo vizuál vs chodenie. Sú to také malé výrastky. Tak. A tu je to ešte hlbšie. Ešte väčšie. Alebo teda ešte väčšie. Ešte hustejšie. Som začal aj koktať pomaly. Z toho nadšenia. Musím dávať bachu, aby som sa nešmykol. Stačí jedna taká gulatá halovská, nejaká malá. Človek letí. Letí ako čas, ktorý neletí. Pekná žltkastá. A tu máme taký konárik, čo vyzerá ako nejaký pazúr. Sem. Wow. Tu sú ďalšie také pazúry, vám ukážem. Zrite. Čakajte, idem takto z boku. Nech to má. Tento, vidíte. A takýto ešte.
Azorisko. Príroda je úžasná. Je to taký autonómny dizajner. A vlastne aj tak ju len 1000 ročia napodobňujeme. Som bol minule, keď som robil to video pri zapadajúcom slnku, že máte možnosť video vidieť teda čas, kde boli obrovské teplé farby a taká tá príjemná atmosféra jesene a teraz ten rozdiel. Idem takto, lebo tu je trošku vody a toto sa mi páči. Už taký hustý a ihličnatý. No zaraz mám pocit, že je niekde v nízkych Tatrách. Pozrite. Wow. Tak. Nízke Tatry v Karpatoch. Pardon. Si budem musieť cukrík. Mám tu rikolu. Žiadna reklama. Sa smejem, že keby mi niekto platil za tie značky, čo poviem, že Rikola a Deichmann a tak ďalej. DM vykladajú nákupu. Hop. Konár tam to zachytil. No. Ja sa pozriem, koľko je hodín. Bolo nejak 4. No. Čiže máme... Za chvíľku bude 1:30. Ešte tady to prejdem. Nejaký list som si zobral. Aha, tu je takýto pekný spád dole. Idem sa na tú krásu. A takéto dvojičky, ktoré si zoberieme v celej svojej kráse. Alebo nejakí milenci. Až hore. A ešte vyššie. Takto. Nádherný. Si to prejdem takto okolo nich. Okolo týchto stromových krásavcov. Mikrofón ešte mám. Nevypadol mi. To bola sranda, kebyže ja si tu rozprávam a vy by ste počuli len dážď a nejaké to šušťanie lista. Prípadne náhodných turistov, ktorí tu dneska nie sú žiadni. Alebo kvíkanie divých svíň. Jelené hrohy. A
a iné naše karpatské zvieratá. Mikrofón mám na správnom mieste. Čaute. Mám kapucu, je to tmavé, takže nie ma dobre vidieť. Počkajte, tu máme blato. Tieto žltkasté sú krásne. Tiež to je javor. No. Takže pozerám, že je to 37. minúta. Ja sa pomaličky s vami rozlúčim. Chcem sa vám veľmi, veľmi pekne poďakovať, ak ste toto video pozeráte so mnou až po túto časť. Viete, že si cením každý komentár, like, follow. A najmä je to, že vďaka zdieľaniu tohto lesa, ale aj môjho rozprávania, ale aj ostatných videí, vám dúfam, že dokážem spríjemniť vaše životné chvíle v tejto každodennej realite. Či už ťažšej alebo ľahšej, no. Takže ešte raz vďaka. Prajem vám krásny zvyšok dňa. Alebo ak to počúvate ráno, tak začiatok. Kedykoľvek. Takže ďakujem. A majte sa krásne. Čaute.